obdobie Vianoc je charakteristické tým, že rodiny spoločne zasadnú ku štedrovečernému stolu. Avšak nie každému je dopriaté stretnúť sa so svojou rodinou, ako napríklad našim príslušníkom civilnej obrany. Tí musia vykonávať svoju službu i cez vianočné obdobie v ukryte civilnej obrany na pomedzi obcí Strelná a Strelenka. Ako prežívajú obdobie Vianoc? Tak na to sa pozrieme spoločne vo vianočnom špeciáli relácie Červená sirena. Chlapci, vy ste tu z rôznych kútov našej vlasti. Dnes vás tu nespája len tento vianočný stôl, ale predovšetkým služba v ukryte civilnej obrany. Pre väčšinu z vás sú to možno prvé Vianoce mimo domova. Čo pre vás znamenajú? My Slovania sme nikdy nezačali v dejinách vojnu. So slovom Slovan sa odjakživa spája práca, mier a chlieb. Súčasný život nám prikazuje chrániť si tieto hodnoty. Rád by som bol doma, ale viem, že musím byť tu. Všetci vieme, prečo. Tak ja som ze západných Čech a vo tú domu, to mám velice daleko. Tak chtiel bych prostredníctvím vás pozdraviť našich doma. Ahoj, mámo a táto, brzo sa vidíme, váš Venco. Písal som domov, že sme tu všetci kamaráti ako jedna rodina. Keď je poplach, musíme sa spoľahnúť jeden na druhého. A na rok, až pôjdeme domov do civilu, bude mi aj smutno, že nebudeme takto pokope. Vánoce pro mne není znamenajú službu, proto mne omluvte, musím ísť. Tak to tady pekne užite. Tento diel mi vždy chýbal, súdruh. Veľmi si ma potešil. Súdruh, primi ty odo mňa tento dar. Ty vole, tak toto už som dávno nemiel. Ďakujem ti, súdruh. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Du grünes nur Sommerzeit. Doktor profesor Brchenschmeier. Birchenmeier. Ako prebieha služba lekára v ukryte civilnej obrany počas Vianoc? No, musela dávať große Achtung, aby vojaci neprežrala. Už tu dnes mala prípad, kedy vojaka skoro zadrhnut mit Karpfenknochen. Hier, hier! Sedet! Vydržala! Ticho! Vydržala! Knochen! Dobre bude. Súdruh veliteľ Vanko, pýtali sme sa, čo pre príslušníkov civilnej obrany znamenajú Vianoce mimo domova. A ako sa im ich vy snažíte spríjemniť? Tak organizovanie vianočných sviatkov sa každoročne starostlivo pripravuje, tak aby našim príslušníkom vytvorilo čo najlepšie prostredie, aby im nahradilo domovy. Chýbajú nám tu ženy a cigarety. Aby teda príjemne prežili sviatky pokoja, mieru a šťastia, aké nám socializmus prináša. 1, 2, 3 a... Ah!
aby bol mier. Želáme si to všetci. Aj títo mládenci. V zime i v lete, vodne i v noci, úkryte zabezpečujú ochranu obyvateľstva a samotnú ochranu okolia úkrytu. Ich pozdrav a úsmev víta všetkých, ktorí sem prichádzajú ako hostia s dobrými úmyslami. A nie len počas Vianoc. Lenže nie každý z tých, čo chcú k nám prísť, má dobrý úmysel. Preto musia príslušníci civilnej obrany prežiť štedrovečerný večer pod zemským povrchom. Svedomitá práca týchto príslušníkov vytvára skutočnú ochranu pre občanov našej Československej socialistickej republiky. Was ist mit diesen Soldaten passiert? Čo vy tu dneska jedla? Ten vianočný šalát. No a hneď potom začalo toto. A kto robila Weihnachtssalat? Neviem, niekto ho nechal pred dverami do úkrytu. Imperialisten! Sabotáž! Dobre bude! Musela vydržať vúle! Ešte! Ešte! Všetko von! Pozitív. Haló? Féna bezpečnosť? Pri telefóne doktor Heinrich Birchermeier z úkrytu 14Z Strelenka. Mala tu pohotovosť. Problém s Weihnachtssalat. Imperialister útočí. Vy musela hned prísť. No poďte si duška, poďte. Herr Natrašmeister, Herr Natrašmeister. Tento Weihnachtssalat pozitív na nový koronavírus. Ukážte to sem. Súdru nebádnite, však je úplne dobrý, nič mu nechýba. Ale chodte. Dajte sem súška. Chlapci, dajte si. No, no nie, sličku, dajte sa. Dajte si, nehamite sa. Dajte sa, súdru, dajte sa. Nie, na vás dajte, rúto, súdru. Dajte sa, súdru, dajte sa. Dajte sa, súdru, dajte sa. Na zdarovie! Áno, ale myslím si, že v niečom Dubčekov socializmus ľudkotvarov bol správnym riešením politických československých pomerov. No čo to tu trepeš za bľudy? Bude by ti Vasil Biliak takú vyliekol po tej tvojej papuli? Bye.
Počúvate rádio Slobodná Európa. Nasleduje reská pieseň v tónoch elektrických gitár s názvom Noc vo Washingtone. Kapitán, ja vám to vysvetlím. S novým godom!